dneska má tak, že máme... Koľko? Chlapci, máme 7 dní na to na 30 000. Takže musím chodiť skôr na stream, bohužiaľ, aby sme pred My Winter Car mohli hrať so Žolom CS a prehrávať. Takže neviem to ani zdržovať rovno. Idem rýchlo na Discord za Reťom. Žolo, dneska ti hovorím, že není šanca, aby sme prehrali. Že nesmejte sa. Nad dažďovkou. Že jak vníma život. A že či je niečo horšie, jak by dažďovka. Tyhle, čo to meleš? Ty dvaja na longu moji, čo? Ja som prebíjal! Choď do piče! Môžem prebiť! Jak ma môže pušnúť, ty kokko, keď je tam schovaný? Počúvaj, dá sa vôbec vyhrať fight proti SMGčku? Keď to robí, že... Chápeš to? Ťa roztrája kokot, normálne. Dá sa, Mišo, nemôže byť postihnutý. Perfektný pík, dobre, to je jedno. A ťa to cheatujú, na čo? Na čo to hrám? Keď to cheatujú každú hru, ty kokot! Keby sme dali nejaký skurvený čínsky crossfire, alebo ak sa volá tá vyjebaná hrač, tam každý cheatoval, ty kokot. Čo to normálne cheatuje každý kokot. No máš, čo tam mi dajú rovno príkaz do piče IDDQVD alebo niečo. Však čo ti jebe? Čo tu nedá vôbec príkaz, ty kokot, že nesmrteľnosť alebo niečo? Čo to by malo byť štandardne v hre, jak v singláči pojebanom nejakom z 90 rokov, čo ti jebe? Tá hra je totálny trash, ty kokot. Tu každý musí cheatovať. Tu každý musí cheatovať v tejto skurvenej hre, chápeš to? V živote by na tom nevyhrali, v živote. Ja by som jej z tej kurve, by som lakťami rozjebal hlavu, chápeš to? Tej špinavej kurve krpatej, tlstej, obeznej. Počúvaj. Ja dám už. Pozri, jak si rejde piču s tým. Ona rozumie tomu, že ako náhodou niekedy v živote stretnem, tak ho zabijem, normálne pôjdem do basy. On si je tomu vedomý, že ho normálne zajebem, ty kokot. Chce sa ísť do nejakej osady, do piči v Portugalsku? Alebo v Pakistáne? Jeden krpatý smrad býva? V slame do piči? To Little Pet je nejaká žena. Čo leží na stene do piči? Môžem? Hello, motherfucker. Bor, dome. Píte, alebo hádem hečko! Zedzte mi kokot! Prvýkrát nejdem do toho baráku a hneď tam vybehne tá kríza skurvená. Musí byť džungli. Bude pri baráku bude. Samozrejme v džungli. Ale to, že mi zjedol kokot je to pravda, bohužiaľ. A CT. CT. Dobrý sú jak kokot. Proste bohužiaľ sú proste dobrý jak kokot, chápeš to? Taká je pravda. Pravda. Rest. Mal som takú potrebu poslať blurb. Takže posielam blurb, aj keď vôbec neviem, čo napísať. Možno len ma napadá, že si Proste, čo tam strašne je zas? slabý, Čo tu je za ináč cvočka? vsadiť na výhru, keď hrajú s Bonom. Vy nerozumiete ale tej veci, že tu proste normálne... Baterneská je halus? Ukáž históriu a na čo? Čo tam chceš vidieť? Všetko prehry. 26 000, pekne. Jo. Minus 3000 rating za 2 dní. Žolo, dneska ti hovorím, že není šanca, aby sme prehrali.